Tento recept vám zaberie minimum času a budete ho zbožňovať. Obsahuje taktiež minimum ingrediencií, tak poďme rovno na to. Budeš potrebovať 3/4 hrnčeku arašidového masla, potom si k nemu pridáš 100 ml javorového sirupu a všetko to poriadne zmiešaš metličkou, až kým sa ti to nespojí. Potom som si pridala 50 g Just Whey proteínu. K proteínu som pridala 50 g arašidovej múky, ak nechceš použiť proteín, použiješ 100 g orieškovej múky. A všetko som to poriadne zamiešala. Keď nám vznikne cesto, ktoré je už úplne spojené, pridáme perníčkové korenie. Opäť premiešame a dáme do formy. Ja som dala časť cesta do silikónovej formy a z časti som urobila takéto mini chutné guličky. Potom som si roztopila horkú čokoládu s kokosovým olejom v mikrovlnke a poliala som ňou svoje cesto. Navrch si môžete dať čo len chcete, ja som pridala liofilizované maliny, kokos a potom pekanové oriešky. Kreativite sa však medze nekladú, takže si tam môžete dať vážne čo len chcete. A šup zachladiť. Na guličky som taktiež pridala čokoládu, navrch pekany, no a už môžeme podávať. Dobrú chuť!